Zdravím vás, dámy a páni, najmä dopravcovia. Tak v tomto videu by som len informoval, že dnes som sa vrátil z rokovania v Žiline ohľadom možností spolupráce pri či už zmene legislatívy alebo ako sa hovorí, aplikačnej praxe na okresných úradoch sídle krajov v oblasti vydávania povolení na výkon povolania a licencie spoločenstva na či už vnútroštátnu alebo medzinárodnú nákladnú dopravu. Bolo to náväznosti na zaslané informácie, respektíve žiadosti o informácie na okresné úrady v sídlach krajov. No a mali sme takú debatu v tom zmysle, že aká je aplikačná prax a čo s tým, či by sme teda navrhli zmenu zákona o cestnej doprave, aby tie niektoré definície boli jednoznačné, alebo vykonávacia vyhláška, aby sa doplnila, alebo určité nejaké stretnutie so zástupcami ministerstva dopravy, ministerstva vnútra a zástupcov okresných úradov v sídlach krajov, ktoré majú v kompetencii toto vydávanie povolení a licencií. No, takže bolo to také úvodné stretnutie, no preto som si aj nahodil také sako a košelu, aby som tomu dal teda taký vyšší imič, ako sa hovorí. No a v podstate, že ja som zvažoval čo ako a po tých skúsenostiach od roku 2016-17 je veľmi pravdepodobné, že sa to zašle tie odpovede na posúdenie na prokuratúry, aby sa posúdili tie odpovede a forma aj obsah na okresné prokuratúry a tie, aby ďalej konali. Pretože tak to je v zákone o prokuratúre a ja osobne už tým úradom neverím, pretože dôvera je veľmi naštrbená a v niektorých veciach aj viem, že klamú, zavádzajú a tá prax je iná ako to, čo napísali. No a plus teda niektoré úrady robia tak, druhé ináč. No takže ako sa hovorí, padni komu padni. To znamená, že nebudem sa už dohadovať, či to má byť tak, alebo tak a na to je proste príslušná prokuratúra. No a je aj verzia aj taká, že keď som si pozrel ten zákon o prokuratúre, tak podobne, no nie som v tom odborník, na to sú iní špecialisti, ktorí aj konajú, nekonajú, ako by mali. No je aj taká verzia, že bude potom zaslaný aj návrh na zmenu vykonávacej vyhlášky a posúdim, ešte sa poradím o tej možnosti, aby to takú kompetenciu, ak som to dobre čítal, tak má pán generálny prokurátor. No. Takže v najbližších dňoch sa to bude pripravovať, budú to také aj slohové práce pre mňa, no ale ako už keď som to začal, tak už by som to chcel aj dokončiť. No, takže toľko k dnešnej pracovnej ceste. Fajnový deň ešte.